Dobrý deň. Zdravím vás pri sledovaní prvej školy o kúpeľniach. V dnešnej téme si dopodrobne rozoberieme batérie. Ak sledujete prostredníctvom sociálnych sietí a zaujíma vás téma kúpeľňa a wellness vybavenia, chcete ušetriť svoj čas, peniaze a dozvedieť sa všetko podstatné, sledujte aj ďalšie tematicky rozdelené videá a články priamo na stránke prvej školy o kúpeľniach. Pri téme batérií postupne prejdem všetkými dôležitými pravidlami správneho výberu, poviem vám, ako sa batérie rozdeľujú, inštalujú a ovládajú, odporúčim konkrétne značky a v neposlednom rade vám vysvetlím, ako môžete ušetriť výberom úspornejšej a kvalitnejšej batérie. Začnem rozdelením batérií. Poznáme 5 základných typov batérií, ktoré sa ďalej rozdeľujú podľa účelu a konkrétneho miesta použitia. Sú to umývadlové, drezové, sprchové, vaňové a bidetové batérie. Ďalej je dôležité vedieť, aké máte možnosti inštalácie batérií. Sú 3 základné spôsoby a pri rekonštrukcii je dôležité, aby ste o nich vedeli a správne si vybrali. Máte veľký výber, množstvo možností, ako nové batérie umiestniť a tým získavate aj podstatne väčší priestor v samotnom usporiadaní kúpeľne. Prvý z 3 spôsobov inštalácie je inštalácia stojankových batérií. Stojankové batérie sa inštalujú priamo do otvoru na umývadle alebo do otvoru na vani, respektíve sa umiestňujú popri vani, prípadne sa osádzajú priamo na umývadlovú dosku, čo je v súčasnosti často používané a moderné riešenie hlavne pri drezových batériách. Druhým spôsobom inštalácie je nástenná montáž batérií. Tento spôsob sa vracia do módy a vyrába sa množstvo nových sérií umývadlových batérií, ktorými sa dajú nahradiť staré nástenné batérie. Dôležité pri kúpe je nezabudnúť zladiť dĺžku výpustného ramienka s umývadlom alebo s vaňou, nakoľko táto dĺžka môže byť nepostačujúca a takýto zlý výber vám predajca nemusí uznať ako reklamáciu a nemusí vám výrobok vymeniť. Posledným tretím spôsobom je podomietková montáž batérií. Pri podomietkových batériách je základné teleso, prívod a rozvod vody pod obkladom a všetky ovládacie časti batérie sú nad obkladom. Podomietkové batérie sú výhodné hlavne kvôli svojej variabilite. Môžete si zvoliť umiestnenie jednotlivých ovládacích častí batérie a rovnako tak si môžete ľubovoľne vybrať umiestnenie stropnej sprchy, výtokového ramienka, umiestnenie hydromasážnych trysiek, ručnej sprchy a ďalších možností zo širokej ponuky podomietkových batérií. Ak už vidíte vo svojej predstave pre vás ten najideálnejší spôsob umiestnenia batérie a rovnako tak spôsob jej inštalácie, čaká vás posledné dôležité rozhodnutie a to je ako batériu ovládať. Máte možnosť vybrať si z pákových, kohútikových, termostatických a senzorových batérií. Poviem vám pár slov ku každej možnosti. Najznámejším a najpoužívanejším spôsobom je pákové ovládanie, pri ktorom pomocou jednej páčky ovládate teplotu a intenzitu prúdu vody. Čo sa týka dizajnu, máte obrovskú paletu rôznych tvarov a dĺžok ovládacích páčiek a môžete si vybrať typ, ktorý sa vám najviac páči a doladí výzor vašej kúpeľne. Druhým spôsobom je kohútikové ovládanie batérií. V súčasnosti sa kohútikové batérie využíva hlavne z dizajnových dôvodov. Ovládanie je ale veľmi jednoduché a rýchle. Na úplné otvorenie kohútika stačí zhruba jedna otáčka oproti niekoľkým, ako to bolo v minulosti. Modernejším a rovnako tak aj praktickejším spôsobom ovládania je termostatické ovládanie. Pri tomto spôsobe si teplotu vody nastavíte napríklad na 38 alebo 40 stupňov, čo je ideálna teplota na sprchovanie, a pri spúšťaní vody nastavujete len intenzitu prúdu vody, teplota sa nastaví automaticky. Vo vnútri termostatickej batérie je na jednej strane ventil, ktorý ovláda prietok vody, a na druhej strane samotné zmiešavacie zariadenie, čiže termostat, ktorý automaticky zmiešava teplú so studenou vodou, takže vám zostáva pustiť si len potrebný prúd vody. Tento typ batérií oceníte hlavne, ak máte malé deti, nakoľko termostatické batérie majú bezpečnostnú poistku, ktorá zabráni obareniu sa a dokonca sa sama zastaví v prípade prerušenia dodávky studenej vody. Termostatické batérie si našli zatiaľ najväčšie uplatnenie v sprchových systémoch, ale stále častejšie si ich zákazníci volia aj do vane. Štvrtým spôsobom ovládania je senzorové ovládanie. Používa sa hlavne vo verejných priestoroch a pre jeho značnú úsporu vody a praktické možnosti nastavenia sa čoraz viac senzorové batérie používajú aj v domácnostiach, hlavne v kuchyniach. Pre domáce použitie máte na výber množstvo praktických senzorových batérií, ktorým budeme mať ďalšie video. V ďalšej časti videa vám poviem niekoľko tipov na správny výber batérií. Vyberajte si vždy podľa vašich potrieb a dizajnu, ktorý sa vám skutočne páči. Ak ladíte kúpeľňu do ostrých hrán, zvoľte si hradnaté batérie. Ak dávate prednosť oblejším liniám, zvoľte podobný typ batérií. Pri výbere batérie do vane môžete zvoliť klasiku, a teda nástennú batériu pákovú, kohútikovú alebo termostatickú.
alebo zhruba v rovnakej cene použiť stojankovú batériu, ktorá sa umiestni do otvoru na vani, ktorý vám pri smaltovanej vani navrtá priamo výrobca, a pri akrylátovej je možná montáž aj svojpomocne, prípadne vám ju osadí váš inštalatér. Pri vaňových stojankových batériách odporúčam umiestniť ručnú sprchu, ktorá má držiak v stene, a hadicu, ktorá visí viditeľne vo vani, alebo zakúpiť kvalitnú, viac otvorovú batériu, kde bude ručná sprcha s hadicou umiestnená v ďalšom otvore na vani, pričom si dajte pozor, aby voda, ktorá steká po hadici do utrubovane, tiekla do zbernej nádoby alebo navíjača hadice, ktorý je prepojený so sifónom, kam voda odtečie. V prípade, ak súčasťou táto nádoba nie je, voda z hadice vám tečie priamo na podlahu. Ďalšou možnosťou je použiť voľne stojacú batériu zo zeme, ktorá sa používa hlavne k voľne stojacím vaniam. Pri výbere batérie na umývadlo máte možnosť pri mnohých keramických umývadlách objednať verziu, ktorá nemá otvor na batériu. Následne môžete batériu umiestniť zo steny alebo použiť vysokú, predĺženú verziu batérie, ktorá pôsobí oveľa modernejšie a elegantnejšie. Pri výbere umývadla, ktoré je položené na pulte alebo na nábytku, berte do úvahy horšiu údržbu, nakoľko voda, ktorá pri umývaní ofrká pult, nestečie do umývadla a budete ju musieť utrieť hlavne z drevenej dosky, alebo ju necháte uschnúť, čo vám ale môže zanechať flaky. Pri sprchovom vybavení a batériách máte najviac možností, nakoľko sprcha je najpoužívanejšia časť kúpeľne a výrobcovia sa snažia týmto priestorom zaoberať čo najviac. Vytvárajú stále nové zaujímavé riešenia, ktoré uľahčujú a spríjemňujú sprchovanie vo všetkých ohľadoch. Jednoducho povedané, roztrhlo sa vrece s ponukou termostatických, podomietkových a nadomietkových batérií vo všetkých cenových kategóriách, takže máte z čoho vyberať, čo vám dáva možnosť nájsť to najvhodnejšie riešenie pre váš čo najväčší úžitok. Veľmi obľúbené sú termostatické akciové sety, ktoré sú zložené z termostatickej batérie, hlavovej, ručnej sprchy a hadice, pri ktorých sledujte každú časť samostatne a nedajte sa podviesť. V ďalšej časti videa vás prevediem dôležitým pravidlom výberu, ktorým je zvoliť si ten správny kompromis medzi cenou a kvalitou, pri ktorom vám odporúčim konkrétne značky batérií, ktoré svojou cenou, kvalitou, servisom a životnosťou patria k špičke a investícia do týchto značiek sa skutočne oplatí. Nebojte sa, že kvalita je drahá. Mnohí kvalitní renomovaní výrobcovia majú v ponuke exkluzívne série batérií a rovnako aj ekonomické série. Nie je teda potrebné siahnuť po šmejde, keď za rovnakú a možno na prekvapenie niekedy aj nižšiu cenu môžete mať kvalitnú batériu so zárukou kvality, výborného záručného servisu a veľmi dôležitého pozáručného servisu, kedy si môžete jednotlivé náhradné diely objednať s dostupnosťou často až 10 rokov a nemusíte kupovať novú batériu. Prejdem na odporúčané značky, o ktorých sa viac podrobností dozviete na stránke prvej školy o kúpeľniach, v článkoch a v sekcii o značkách. Stále obľúbenejšou sa stáva španielska značka Tres, ktorá má vo svojej ponuke batérie všetkých cenových skupín, rýchlu dodaciu dobu a krásne série klasických kohútikových batérií za vynikajúcu cenu. Ďalšou kvalitnou značkou je fínska značka Oras, ktorá sa stala priekopníkom vo vývoji senzorových a termostatických batérií. Koncom minulého roka sa stala vlastníkom ďalšej výbornej nemeckej značky Hansa, s ktorou teraz tvoria spoločne Oras Group. Výberom akéhokoľvek výrobku značky Oras alebo Hansa si môžete byť istí, že kupujete výborný výrobok. Ďalšími nemeckými značkami, ktoré sú špičkou vo vývoji, výrobe a rovnako tak v počte predaných kusov po celom svete, sú značky Grohe a Hans Grohe. Ak máte v pláne zaradiť celú svoju kúpeľňu vybavením od jedného výrobcu, značka Ideal Standard bude tým právým riešením. V ďalšej časti videa spomeniem pár možností na úsporu vody. Nakoľko spotreba vody by mala byť zásadná otázka pri výbere batérií. Existuje veľa systémov na úsporu vody. Vždy si ale zvážte, o akú batériu sa jedná, preverte si jej maximálny prietok, čo je tabuľková hodnota, ktorú uvádzajú takmer všetci kvalitní výrobcovia. Ak si kupujete drezovú batériu, ktorú potrebujete na naberanie vody do nádob pri varení a na umývanie riadu používate umývačku, je zbytočné hľadať úspornú batériu. Práve naopak, potrebujete napustiť vodu čo najrýchlejšie. Ale ak rozmýšľate, aké batérie použiť v sprche, v tomto prípade zohráva spotreba vody veľkú rolu. Pre príklad, niektoré hlavové sprchy majú prietok 36 litrov za minútu, iné len 16. Pri ručných sprchách to môže byť 12, 9 alebo 6 litrov za minútu. Ak sa sprchujete približne 10 minút, zmenou typu ručnej sprchy znížite spotrebu z 9 na 6 litrov za minútu. To znamená, že už každé štvrté sprchovanie máte zdarma. Možno sa to nezdá,
ale rozdiely prietoku sú veľké. A preto nezabúdajte na približný výpočet ročnej spotreby jednotlivých batérií, výsledok si porovnajte a zvážte, aké batérie kúpite. Aká bude cena, ktorú zaplatíte ročne navyše, prípadne naopak koľko môžete ušetriť kúpou úspornejšieho typu batérií. Ak nemusíte šetriť svoju peňaženku, šetrite teda aspoň životné prostredie. Poslednou časťou videa je servis. Kvalitní značkoví výrobcovia predĺžujú záručnú dobu stanovenú zákonom z 2 na 3, 5, 7, prípadne aj 10 rokov. Vždy si ale preverte, na čo konkrétne sa záruka vzťahuje, kde je najbližšie servisné centrum, kto je technik vo vašom regióne. Na technika si vyžiadajte telefonický kontakt a zverte mu inštaláciu nových batérií, nakoľko on vám potvrdí záručný list a v prípade potreby vám vykoná záručný aj pozáručný servis. Ak chcete ušetriť a ste zdatní montovať batérie sami, spýtajte sa, či nie je v podmienkach daného výrobcu, aby montáž vykonával iba vyškolený technik. Ak nie, dodržte všetky predpísané postupy a nainštalujte všetky pribalené časti presne podľa návodu. Stačí, ak nepoužijete originálny prívodný ventil s filtrom, ktorý býva súčasťou balenia. Pri reklamácii kvapkajúcej kartuše vám technik nemusí reklamáciu uznať kvôli tomu, že ste tento filter nepoužili. Ak volíte exkluzívnejšie série batérií, preverte si, či tieto série nemajú vo svojej cene montáž zahrnutú. Často si výrobcovia spokojnosť zákazníkov s najvyššími radami svojich výrobkov zabezpečujú práve vynikajúcimi doplnkovými službami, ktoré sú zahrnuté v cene samotných výrobkov. Prešiel som tými najpodstatnejšími krokmi. Spomenul som vám tie najdôležitejšie základné informácie, ktoré by mal vedieť každý pred kúpou batérií. Možno, alebo skôr určite máte aj ďalšie nezodpovedané otázky, na ktoré vám rád odpoviem a tým vám ešte zjednoduším výber a preto neváhajte, akýkoľvek dotaz mi napíšte do mailu lukaš@arter.sk, prípadne priamo do chatu na stránke. Ak ste presvedčení o tom, že tieto informácie môžu pomôcť aj iným, zdieľajte toto video. Nie vždy zlato, čo sa bliští, a pri kúpeľňovom vybavení, ktoré sa bliští takmer všetko, toto pravidlo platí asi tak 100-násobne. Zdieľaním videí a doplňaním vašich skúseností vytvoríme spoločne hodnotnú školu o kúpeľniach, ktorá mnohým z vás ušetrí ohromné množstvo času a hlavne veľké množstvo peňazí. Ďakujem za sledovanie krátkeho videa o batériách a teším sa na vás pri ďalších videách. Majte sa krásne a prajem vám krásny zvyšok dňa.